Momentálne sa tu nachádzame vedľa rieky, kde sa ťaží piesok, úplne že ručne, v týchto miestnych maličkých loďoch. Takže ako vidíte, je to dosť krutý tiež život, ale nemajú miestny na výber. Nie je tu elektrika, nie je tu nič. Každý deň pracujú na týchto ručne vyrobených obrovských loďoch. Práve malinky sa nám tu kúpu, tešia. Pomáhame ľuďom tiež s peniažkami a trošku dáček. Ďakujem vám pekne, že sledujete, ďakujem, že podporujete a snažím sa každý Oh